Predtým, než sa vyberiem do pubu, je niekoľko vecí, ktoré rozhodne nechcem robiť. Poprvé, nikdy by som nemal ísť na pub bez toho, aby som sa najedol. Prázdny žalúdok a alkohol sa veľmi dobre nekamaráti. Môže to skončiť nečakanými prekvapeniami, ktoré si určite nechcem pamätať. Takže poriadny obed alebo aspoň nejaké občerstvenie je základ. Ďalšia vec, ktorú by som mal mať na pamäti, je, že by som sa nemal snažiť piť na prázdny žalúdok. To je ako hádzať sa do vody bez toho, aby som vedel, aká je hlboká. Môže to byť zábava na začiatku, ale neskôr sa to môže zmeniť na nočnú moru. Radšej si dám pár pohárov vody medzi drinkami, aby som sa udržal v hre. A čo sa týka oblečenia, rozhodne by som nemal ísť do pubu v niečom, čo je nepríjemné alebo nevyhovujúce. Ak sa chystám tancovať alebo sa baviť, chcem sa cítiť pohodlne. Nechcem sa neustále prispôsobovať svojmu oblečeniu, keď sa snažím užiť si večer. Nemal by som zabudnúť ani na to, aby som si pripravil rozpočet. Bez ohľadu na to, ako veľmi sa chcem baviť, je dôležité mať prehľad o tom, koľko peňazí si môžem dovoliť minúť. Nechcem sa po večeri cítiť zle, pretože som prešvihol svoj limit. Takže plánovanie je kľúčové. A nakoniec, mal by som sa vyhnúť zbytočným konfliktom. Ak sa niekto snaží vyprovokovať hádku, je lepšie sa od toho dištancovať. Pub je miestom na zábavu, nie na riešenie sporov. Takže ak sa niečo zhorší, radšej sa stiahnem a nájdem si iných priateľov na zábavu. Takže pamätajte, najedzte sa, pite s mierou, oblečte sa pohodlne, majte prehľad o svojich financiách a vyhýbajte sa konfliktom. Tieto jednoduché pravidlá mi pomáhajú užiť si večer v pubu naplno.